Stále sa bojíte, že nenájdete peknú a pohodlnú spodnú bielizeň. Tieto nohavičky s vysokým pásom sú určite tou najlepšou voľbou. Farebné zladenie makaróniek, krásne a pohodlné, štýl so stredne vysokým pásom, dokáže nielen perfektne zabaliť brucho, ale aj udržať teplo, zvlášť vhodné pre vás, ktorí túžite po pohodlí a zdraví. Toto nie je obyčajná spodná bielizeň. To, čo nasleduje, je ešte magickejšie. Prijíma malý dizajn paliny meniaci teplotu, ktorý okamžite zmizne, keď sa stretne s vlhkosťou, vysokou teplotou alebo vlhkosťou. Má silnú priedušnosť a schopnosť absorbovať pot, čím vás udrží v suchu a pohodlí za každých okolností, ďaleko od problémov a pachov. Dvojvrstvový dizajn vzduchových otvorov ďalej zlepšuje priedušnosť a poskytuje vám všestrannú starostlivosť. Predná časť je brušný pás s ľahkým tlakom a vysokoelastickým dizajnom, ktorý je plný elasticity a okamžite po uvoľnení sa odrazí, takže vás udrží v perfektnej kondícii. Celý dizajn zakrývajúci boky nespadne ani sa nezasekne na nohách, čo dáva ľuďom plný pocit bezpečia. Pružnosť v spodnej časti stehna je tiež veľmi silná, takže ju môžu ľahko ovládať aj sestry s hrubými stehnami. Nenechajte si to ujsť.